Teraz si ukážeme, ako priberáme na jednolôžkovom pletacom stroji. Keď chceme pribrať iba jedno očko, jednoducho si vysunieme hore ihlu, zasunieme platinu do pracovnej polohy, dvihneme, ihla musí byť otvorená a prepletieme jedno očko. Stále priberáme na tej strane, kde máme sane. Keď chceme viacej priberať, tak si musíme otáčať, a to proti smeru hodinových ručičiek z pravej strany. Z ľavej strany ideme proti smeru hodinových ručičiek. Keď chceme viacej, keď chceme jedno očko iba založíme do pracovnej polohy. Dvihneme ihlu. Preplietajme. No, podobne, keď chceme ubrať, nevadí. Keď uberáme jedno očko, tak si preložíme na vedľajšiu ihlu a pletieme. Keď chceme viacej očiek, tak si takýmto spôsobom postupne prekladáme podľa toho, koľko chceme očiek ubrať. Napríklad takto.